skončil tuto, ale ja som trošku som si to hral a vidíte, že som tu musel spraviť túto dieru, bo to vybuchol creeper, asi tak, to vám poviem. Ale zabudol som na toto, takže musím aj toto spraviť. A ináč som to nespravil nič nové, iba posteľ a teraz tak všetko. Tuto vidíte, toto... Trhnínka tu je. Tu ma tiež trošku štve, že proste tam keď spádnu, tak odtiaľ sa už nevyštverajú. Takže neviem, musím to tiež nejako to musím zaplniť. O, a ešte jedna novinka. Táto kvetinka. Aj. No, takže toto tu vybuchlo, dvaja creepery tu boli tak spravili boom. A toto všetko tu bolo takto zničené, tak som to musel všetko spraviť od začiatku. A tak a res toho všetko vyrieši, nebojte sa. Toto sa mi tu nepáči, toto sa mi tu nepáči. Tak. Keď už som pri tom, tak toto môžem sfarmarčiť. Budem farmár týždňa v Minecrafte, aj keď tu nikto není zatiaľ. A ešte keď už som pri tom, tak mám v budúcnosti mám v pláne natáčať aj nejaké multiplayerové hry. Akože tieto mini, viete, z Bedwarsu a tak, ešte neviem, všelijaké iné, Any a také. Takže to by ste mohli očakávať v budúcnosti. Čo ja viem, čo by som vám ešte... No, to je asi tak. Potom... neviem, ako to bude s tým, že proste... Či budem hrať po internete, to sa ešte rozhodnem, či budem s kamarátmi alebo sám. No aj s kamarátmi, no, hlavne s kamarátmi. Samé ma to asi moc nebaví. A môžete napísať do komentov, že či chcete, aby som hral sám alebo s niekým. Ale asi by som mal radšej, keby som hral s niekým. Ale tak, ako chcete. A tak, toto spravím. Ako vidíte, tak niečo tu nové nie je, iba som tu dal toto. Nové tu je iba toto, že mám plnú čestku. No, nemám, tak nič. Tak spravím si prečo. Jop, to už je lepšie. Takto. Môžem si spraviť bow, ale nemám stringy, počkaj, musím zabiť nejakého vavka. Tak to bolo divné. Nevadí. Pavúčikovia. Pavúcikovia. Kde ste? Zajačík. Chcem pavúčika. No nič, na pavúčika teraz kašlem, pretože on na mňa krv. To sa mi nepáči, čo to je zombík, to sa mi nepáči. Nechaj ho. Musím to tu rýchlo spraviť nejako, lebo... creeper. To vôbec... Villagery, ja nechcem o vás prísť, viete o tom. No super, ďalší zombík. Kde sú? Nie! A je to aj skeleton, tak to je špatné. Nie, nechaj ma. Nie, ďalší zombík. Nie! Ďalší. Ja vás tak mám rád, zombíci, ja vás tak milujem. Je tu vôbec ešte nejaký villager? Super, jeden. Zalez do diery. Zalez tam. Ti hovorím, že tam zalezeš a nevidíš ešte, aký máš trade. Super, tak to si... Tam. Choď. Čo akože ja na teba môžem, vieš čo? Čo ja zase nemám, ja nemám zase food? Alebo čo? Ach, mám. No, počkajte, zombíci, ja vás ešte naučím, nebojte sa. Zabíjate villagerov. Nechaj. Ach, creeper. Ak zase vybuchneš, tak mňa to už fakt drž... Super. Nebudem sa bijať. Nechaj ho!
Nechaj ho. Super. Ty nejdeš domov, ale ty budeš vonku. Vieš čo? Takto. Ja sa tu s tebou nebudem hádať, chápeš to? Takto. Dobre, už sa tebe nedostane žiadny zombie na kúsok. Ešte jednu takto spraví. Nemáš byť dement. Tak. No. Zostaneš tam, dokedy nebude slnko. A ja idem rýchlo naťažiť čo najviac kameňa. Nepáči sa mi to tu, že je tu taká obrovská dzúra. Vôbec na nič vygenerovaná dedina. Neviem hovoriť. Takto, počkajte. Takto. Vajíčko. Vyjde mi to. Výborne. Asi dám tiež niečo ešte. Dobre. Výborne. Chodníček spravený. No taký nevypadá ako originál, a tak to je jedno úplne. Nevadí, že ani neorozumie. Chodík. Zabijem. Juj, tak vy ste inde, vás je tu ináč, akože dosť. Juj. A pavúk po mne ide, asi je bugnutý. No, tak to vôbec. Už nechcete villagerov, chcete mňa zrazu. Som vám aj ja dobrý. Akože ten drevený meč už sa mi zničil, no super. Špatné, toto je veľmi špatné. Čo budem robiť? Slepka. Skap. Podáme damage 3. A ja zajačíka tiež zabijem. Skap. Ja zajačíka. Tak som to chcel povedať. Ja zajačíka zabijem. To by som nikdy neurobil. Zastý. Žebraci. Na nich vyťahnem mečík. Či sekeručku. Tam je. No tak to vôbec. Ináč aj sekera sa mi už celkom dosť ničí. To je dobré na nič. A čo tu chceš ty? No super, už mám aj seker. Tak Wooden Hoe dáva koľko? Super, on nedáva žiadny damage. To fakt. Jej zahnutý tvar nedáva žiadny damage. Juj! Super. Šťastíčko mám na creeperov teraz. No. Tomu ver, že ma nezabiješ. Počkaj, prečo ťa zabijem s motikou, keď mám krompač. Ináč to tiež taká logika, že mám krompač na miesto meča. Skap. Oj! Ty si ako moc dovolíš, nemyslíš? Ináč prázce by som mohol pozabíjať. Počkať. Krásny biom. No, Enderman. Sa nebudem začínať. Čau. Mám jedna kura. Mám jedna kura. Super. No, myslím, že je čas na dobre, na druhú čestku. Tak tento pár je taký trošku divoký. Zabijem takto. Super. Takže tento pár bude kratší asi aj preto, lebo... Čo? Aha, super, sú tu monstra. No dobre, na výčku sa ešte neodvážim. Dobre, takže tento part je len taký... Nie je hlavný, pretože ja som si zabudol zapnúť časovač. No, proste som zabudol zapnúť časovač a neviem, že kedy som začal a neviem ani kedy mám skončiť. Takže nechcem, aby sa mi to zase ten program nahrávací vypol v strede nahrávania. Takže